Chcete sa naučiť pliesť z pufy, ale neviete, kde začať? Tento videonávod je presne pre vás. Naučíme vás 3 základné techniky, reťazku, hladké očko a ukončenie, vďaka ktorým si zvládnete upliesť svoju vlastnú mekučku deku. Na našu puffy deku s rozmermi 65x90 cm sme použili 3 klpká puffy, ihlu a nožnice. Klpko si rozbalíme a môžeme si priadzu povyrovnávať, popretáčať očka, aby sa nám ľahšie pracovalo. Prvé očko prestrihneme, aby sme konce mohli jednoduchšie ukončiť a zašiť. Začíname reťazkou. Prvú slučku z priadze jednoducho prevlečieme cez druhú, ako ukazujeme vo videu. Takto vznikne očko a pokračujeme stále ďalej, teda vždy prevliekame cez nasledujúcu slučku. Ak si to chcete zjednodušiť a prácu urýchliť, môžete použiť aj háčik. Takto spravíme 32 očiek a ďalšiu slučku z priadze necháme voľne. Pokračovať budeme základom pre prvý riadok. Poslednú slučku necháme tak, ako sme skončili a zoberieme z priadze tú nasledujúcu. Tu prevlečieme cez posledné očko reťazky medzi vrchnou a spodnou časťou očka. Takto poprevliekame slučky až na začiatok reťazky. Pomôcť si môžeme opäť háčikom, je to jednoduchšie a rýchlejšie. Na konci by sme teda mali mať 33 navlečených očiek. Prácu si otočíme a povyrovnávame tak, aby sme mohli znova pracovať sprava doľava. Začíname prvý riadok. Všade ďalej budeme používať hladko očka, takže teraz sa ich naučíme. Nasledujúcu slučku z klpka musíme prevliecť cez prvé očko z nadpojenej reťazky.
prevliekame zo zadu smerom dopredu. Táto technika sa nazýva hladko očko. Očka mierne a priebežne narovnávame, aby bol vzor úhľadný. Takto potrebujeme navliecť každé ďalšie očko až na koniec riadku. Opäť si môžeme pomôcť háčikom. Pri tomto vzore sa deka vytvára ľahšie. Ale pokojne môžete pracovať aj bez háčika, zvládnete to aj bez neho. Posledné očko prvého riadku takisto prevlečieme hladko a začíname druhý riadok. Každý ďalší riadok sa bude už len opakovať. Teda vezmem ďalšiu slučku z priadze a prevlečiem cez krajové a každé ďalšie očko. Takto vytváram vzor, až kým sa nám neminie klbko. Keď sa nám minie klbko, jednoducho si vezmeme ďalšie. Opäť môžeme prestrihnúť prvú slučku, aby sa nám ľahšie potom prišívalo. Posledné očko z prvého klbka položíme na prvú slučku z nového klbka, aby sa nám slučky prekryli a obe slučky naraz prevlečieme cez očko, ktoré má nasledovať. Takýmto spájaním máme istotu, že sa nám deka nerozpadne, prípadne nerozpára. Dokončíme riadok a pokračujeme v ďalšom riadku. Takýmto spôsobom hladko očkami pokračujeme, až kým nevypletieme druhé, aj tretie klbko, respektíve toľko klbiek, koľko máte. Keď sa opäť dostaneme na miesto, kde sme priadzu nadpájali, jednoducho nasledujúcu slučku z klbka prevlečieme cez obe očka. Hoci to miesto je mierne vypuklejšie a hrubšie, vo finálnej deke to nevidno. Táto technika nadpájania však nie je vhodná na všetky projekty, ktoré by ste mohli z pufy vyrobiť. Obzvlášť sa nehodí napríklad na svetroch, ale pre začiatočníkov je to úplne postačujúce a najistejšie. Konce, ktoré nám ostali trčať, na konci zašijeme, ešte si ukážeme ako. Ak chceme prácu už ukončiť, na konci riadku odstrihneme priadzu za poslednou slučkou, ktorú tiež prestrihneme.
Vrátime sa na začiatok riadku a očka ideme uzatvárať. Podobným spôsobom, ako sme robili reťazku, teda jedno očko prevliekame do druhého, čím sa očka uzatvárajú. Dostaneme sa až na koniec priadze a cez posledné očko prevlečieme odstrihnutý kúsok. Deku sme krásne ukončili a ostáva nám zašiť trčiace konce. Tie jednoducho zašijeme pomocou ihly a nite podobnej farby, ako máme deku. Priložíme si koniec priadze k niektorému očku a tesne to k sebe prišijeme. Zašívame cca 2 až 3 cm kúsok, zvyšok odstrihneme. Niekoľkokrát prišijeme priadzu k sebe, tak, aby sme mali istotu, že sa nám to nerozpadáva. Ukončíme klasicky ako pri šití, čiže spravíme niťou uzol. Máme hotovú krásnu, mekučkú, huňatú deku. Podobným spôsobom si môžeme vytvoriť aj väčšie deky. Stačí začať na viac očiek. Keďže jedno puffy očko má približne 2 cm, viete si jednoducho vyrátať, nakoľko očiek potrebujete začať, aby sme dosiahli vami požadovaný rozmer deky. Ak sa chcete naučiť ďalšie vzory či iné projekty, napríklad vankúš alebo sveter, vyhľadajte si ďalšie naše videonávody. Budeme sa tešiť spolu s vami na každý váš dokončený projekt.